je tam biela vlajka, nech sa páči, tráne vaša, štart povolený. Tak máme trošku problémy k nasacej strane, ale pravdepodobne aj na rozdeľovači. A chlapi, dokončíme ten útok, poďte. My vám k tomu zatlieskame, poďte, dokončite to. Vidíme, že aj problémy na rozdeľovači, aj na tej sacej strane. Ale chlapi z tej sacej strany to pravdepodobne zdali. OK. Tak žiaľ, tento útok budeme musieť klasifikovať ako neplatný. Vidíme.